Volajú to voľby. Festival demokracie. Ale pre nás je to boj o kyslík v miestnosti plnej dymu. Nie sme voliči, sme ľudia, čo stoja medzi týmto štátom a úplným rozpadom. Nie preto, že veríme, ale preto, že už niet kam cúvnuť. Z jednej strany klamstva, z druhej manipulácie. Zhora úsmevy, zdola účty, ktoré nevieme zaplatiť. A ty máš ísť zakružkovať mena. Mena, ktoré sa roky len prestriedali na stoličkách pri tom istom stole. Nie. Toto nie je voľba. Toto je obrana. Obrana tvojich detí, tvojej pamäti, tvojej hrdosti. Ak dnes zahlasuješ, nehlasuješ za zmenu, hlasuješ proti kolapsu. Proti tomu, aby sa tvoja krajina úplne rozpadla na kusky, ktoré odkúpi niekto s diplomatickým pasom a nulovým súcitom. Nie sme voliči, sme posledná línia pred kolapsom. Nie sme naivní a ešte nie sme mŕtvi. A práve preto sme posledná línia.